Je rok 1905 a príbeh značky Rolex začína v malom mestskom dome vo Švajčiarsku. Hans Wilsdorf a Alfred Davis obaja sa zaujímali veľmi o hodinárstvo a chceli spojiť svoje sily a zmeniť pohľad na hodinárstvo. Títo dvaja muži boli úplne odlišné polovice celku. Wilsdorf so svojou výnimočnou víziou a Davis so svojou technickou zručnosťou. Hans bol človekom veľkých snov. Už od mladého veku túžil niečo výnimočné vytvoriť a niečo, čo zanechá, niečo v histórii, čo tu už navždy ostane. Jeho vášňou bolo hodinárstvo a táto vášeň ho viedla k tomu, aby sa pustil do podnikania s hodinkami. Jeho švagor Alfred Davis bol majstrom techniky so zmyslom pre detail. Jeho precízna práca a schopnosť pracovať so zložitými mechanizmami boli neoceniteľnými príspevkami k ich spoločnému cieľu. Prvé hodinky, ktoré niesli značku Rolex, boli symbolom inovácie v hodinárstve. Ich vodotesné hodinky boli revolučné, ktoré zmenili spôsob, ako ľudia používajú a vnímajú hodinky všeobecne. Avšak cesta k úspechu nebola taká ľahká. Museli prekonať množstvo prekážok a hlavne finančných problémov. No ich odhodlanie a neúnavná práca ich doviedla nakoniec k takémuto úspechu, ako ich poznáme dneska. Čo značku Rolex odlišuje od ostatných? Je to kombinácia symbolov a hodnôt, ktoré značka reprezentuje. Napríklad korunka na hodinkách symbolizuje spoľahlivosť a kvalitu, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou každého produktu. Postupom času Rolex získal uznanie a obdiv po celom svete. Ich hodinky sa stali symbolom luxusu, kvality a presnosti v hodinárstve. Boli obľúbené medzi prominentnými osobnosťami, dobrodruhmi a športovcami z rôznych kútov sveta. Každé hodinky Rolex boli dielom umeleckého remesla, ktorý hovoril príbeh o ich oddanosti a vášni pre hodinárstvo. Urobili mnoho spoluprác, napríklad s Tudor, Comex, to je spoločnosť, ktorá sa zameriava na podmorské práce a prieskumy. A spolupráca, ktorá bola s touto firmou, boli Rolex Submariny a Sea Dueler, ak to správne čítam. Potom American Airways bola ďalšia značka. V minulosti mala táto firma špeciálne hodinky od Rolex a to boli GM Master. Tieto hodinky GM Master boli poskytované ako výbava pre pilotov. Medzi slávne modely značky Rolex patria napríklad Rolex Submariner, ako sme už hovorili, Rolex Dayton a Rolex Datejust. Tieto ikonické hodinky sú obľúbené nielen medzi zberateľmi, ale aj pre každodenných nositeľov týchto hodiniek. Hans Wilsdorf a Alfred Davis sa stali legendami v hodinárstve. Ich príbeh je príkladom toho, že odhodlaním, vášňou a tvrdou prácou je možné dosiahnuť aj tie najväčšie sny. Ich dedičstvo žije v každých hodinkách Rolex, ktoré za sebou nesú nielen hodnotu remesla, ale aj hlboký odkaz na dôraznosť, ale aj hlboký odkaz o dôležitosti vášne a presvedčenia v tom, čo robíme. Ich príbeh je o zmene, o inováciách a o vynaliezavosti, ktorý mení svet k lepšiemu. Takže môžeme povedať, že značka Rolex není len o hodinkách, ale aj o histórii, o vášni a o hodnotách. Jej význam v hodinárstve sa už nejako nedá zmeniť, lebo úplne zmenili to, ako fungujú hodinky v dnešnej dobe. A jej dedičstvo pretrváva až do dnešného dňa, čo vidíte toto video. Ak sa vám toto video o značke Rolex páčilo, budem rád za like a odber. Určite napíšte do komentárov, aké hodinky nosíte vy a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čau!